Najhoršie na hádke nie je krik, ale že sa po nej nerozprávate dni až týždne. Nedávno sa ma klientka opýtala: Kika, je normálne, že sa po hádke s mužom nerozprávame aj 2 týždne? Vieš, on je ticho, ja som ticho, chodíme okolo seba, fungujeme v domácnosti, fungujeme pri deťoch, ale doma je strašná atmosféra. A vieš čo? To, čo ho vlastne najviac bolo, nebola tá samotná hádka, ale ten pocit, že je zrazu neviditeľná. Že nevie, čo si myslí, na čom sú, čo to má znamenať, či mu vôbec na tom záleží, na nej záleží. No a za takýmto mlčaním sú častokrát také 3 dôvody. Niektorí ľudia sa konfliktu tak boja, že radšej odídu z miestnosti preč, z bytu preč, do ticha, buchnú dverami, mlčia. Mlčanie alebo mlčanie používajú niektorí ako spôsob trestu. Môže to robiť nevedomé, ale odkaz je takýto. Som nahnevaný a teraz pocíť moje odmietnutie alebo odtiahnutie. Niektorí ľudia sa nikdy nenaučili, ako zvládať alebo ako rozprávať o nepríjemných emóciách alebo veciach. Tak sa jednoducho skrátka stiahnu, odídu, mlčia, nerozprávajú sa. A naozaj chcem povedať, že je normálne, ak si jeden z partnerov zoberie na pár hodín čas, priestor pre seba po nejakej hádke, rozhovore. Ale ak partneri mlčia niekoľko dní až týždňov, to už není o tom, že potrebuješ čas pre seba, priestor pre seba. A problém je v tom, že čím to mlčanie dlhšie trvá, tým viac sa vytráca to bezpečie z toho vzťahu. A ak sa po hádke nerozprávate doma dni alebo až týždne, napíš mi slovo ticho a natočím druhú časť s tým, čo s tým robiť.